Dobre. Čau. Čau Igor, vítam ťa u mňa. Respektíve si ma prišiel asi vyspovedať Boha. Ja som ťa prišiel vyspovedať, takže najprv sa prežehnáme. Ja sa nežehrám radšej, lebo to by bolo zložité. Nie, tak akože v rámci spovede. Nie. Poďme teraz vážne. Takže, Slavo, pripravil som si pre teba súbor otázok, aby som ťa lepšie spoznal, lebo počul som, že začínaš svoj vlog. Že, no, tak, podcast, YouTube kanál, ja neviem, ako to nám nazvať, taký súbor videí bližšie nešpecifikovaných, nevidel som to ešte, neviem, ako to vyzerá, že čo to bude. Respektíve videl som, ale neviem, že ako to vyzerá, ako to bude. Tak videl si už nejaké vlaštovky, ktoré boli to nedávno vypublikované s dvoma našimi kamošmi spoločnými. No, to som videl. Akurát... S troma, opravujem sa, lebo bol tam aj Filip. Aha, Filip. A Filip tu už tiež bol. No, Filip tu už tiež bol, no. Všetci tu boli, len ty si tu nebol. Vieš, no. A to je najlepšie na tom, že ja som tu nebol, ale ja ťa chcem čo najlepšie spoznať. Chcem ťa spoznať do hĺbky, lebo ešte si sa sám poriadne neodprezentoval. Respektíve, ja ťa až tak dobre nepoznám a bol by som rád, keby ťa spoznali tvoji diváci rovnako tak, ako ťa chcem spoznať ja, takže poďme na to. Spýtal som sa, ako taký správny postup som použil, spýtal som sa ChatGPT, že... Ešte raz, spýtal som sa ChatGPT. Pardon. Prepáč, že ho Pohode. A spýtal som sa AIčka, nech mi povie, že aké otázky sa mám teba pýtať, aby som ťa čo najlepšie spoznal. Keďže AIčko ťa nepozná, tak som dal nejaké indície a tie indície dali z toho nejaké otázky. A prvá otázka bola, že ako si sa dostal ku tvorbe obsahu? To je veľmi ťažká otázka. Lebo moja cesta ku tvorbe obsahu začala v roku 2000, čo je dobré číslo. Každý sa bál, že sa všetko zmení. Aj mne sa všetko zmenilo v roku 2000. V roku 2000 som bol na vysokej škole v Žiline. A keďže som mal stále chuť tvoriť niečo, kresliť si a môjim snom od detstva bolo stať sa architektom. OK. Čo mi nevyšlo, lebo môjim druhým snom bolo odísť z domu na strednú školu. Tak som odišiel do Košic na strednú priemyselnú školu elektrotechnickú, ale na Intrak. Tam sa negujú všetky sny, na Intraku sa menia priority. A po Košiciach, po strednej škole som odišiel na vysokú školu do Žiliny. Tiež na elektrotechnickú, bohužiaľ. Ktorú som neskončil. No. Lebo v treťom ročníku som prerušil štúdium. A počas prerušenia štúdia na 3 mesiace som sa rozhodol, že sa stanem grafikom. OK, super. Lebo som inklinoval ku grafike, ku dizajnu ako takému. Čiže som si dal aktívne životopis do reklamných agentúr v nemenovanom okresnom meste Spišská Nová Ves. Áno. A oni ma prijali. OK. Vtedy, v roku 2000. Dobre, takže v roku 2000 si začal. Som začal tvoriť grafiku z knihy. Si predstav, že moje prvé zadanie bolo naučiť sa grafický program. Mal som na to týždeň. Možno 2. Čiže išiel som do miestnych knihkupectiev, hľadal som knihy, kúpil som si knihu, do týždňa som si tú knihu naštudoval a v praxi som ju predvedol v tej reklamnej agentúre. Len ja som mal asi tú výhodu, neviem, aj doteraz ju využívam, tú moju výhodu, aj prekliatie, že všetko som videl dopredu, aspoň ako som to chcel spraviť. No a tým pádom som to mal veľa jednoduchšie, lebo grafické programy vtedy boli, to bol CorelDRAW a také základné veci, no a vtedy boli o tom, že si vyskladal nejaké obdĺžníky, trojuholníky, teraz novodobí grafici robia to isté, jak ja som robil v roku 2000. Takže som to hneď vedel, čo chcem dosiahnuť. Trvalo mi možno týždeň, 2, keď som bol nechcem kecať, ale možno na úrovni tých grafikov, ktorí tam robili roky. Super. A hodili ma do vody, robiť obsah. Vlastne začal som tvoriť grafiku, netvoril som obsah. Ale vtedy sa začal tvoriť vlastne moja cesta sa začala. V roku 2000. Na Millennium, keď každý si myslel, že všetko pôjde do prdele, Matrix,
Tam ukázal, že všetci žijeme v simulácii a ja som prešiel do simulácie úplne, že virtuálnej, grafickej, dizajnovej, kreatívnej, do tejto doby, v ktorej tvorím už 24 rokov. Dlhá doba. A pamätáš si na nejaký svoj prvý grafický počin, že čo to bolo, aký obrázok, čo na ňom bolo? Nie, asi toto bola nejaká reklama na nejakú výnimočnú čistiareň prádla, alebo nejakú stavebnú firmu budúceho tisícročia, ktorá už teraz podľa mňa nefunguje, ale vtedy sme vyrábali nejaké noviny. Noviny to boli typ toaletný papier, dve farby, farba novín a potom čierna, modrá, červená na nejaké príležitosti, čiže vtedy začali. No a máme riaden pokrok. Dnes by si už v knihách ani nehľadal. Ale musím povedať, že tá reklámka v Spišskej bola najlepšia, lebo bolo to vlastne butikové štúdio, ktoré vlastnilo Orange Telecom, predajňu počítačov, predajňu týchto. Vtedy boli v tej dobe boli veľmi rozšírené tie digitálne ústredne a tak ďalej, no ešte klasické analogové. Čiže oni boli priekupníci vo všetkých odvetviach Spišskej Novej Vsi. Tým, že mali Globtel, vtedy to bol Globtel a Eurotel, neviem presne, či ak sa to volalo vtedy, tak vtedy to bolo, na tú dobu to bolo jedna z najlepších predajní aj firiem, čo sa týkalo reklamy. Dokonca mali cmíkovú veľkoformátovú tlačiareň, ktorá tlačila na pásy síce len 35 cm alebo 40 cm široké, ale v plnej farbe dokonca to aj obrezovala. Wow. Takže na tú dobu Gerber Edge sa volal ten stroj. No bolo to super, veľmi zaujímavé, veľmi mladí ľudia tam pracovali, to teraz s nimi udržiavam kontakty, som s nimi v kontakte. Veľmi dobrá partia. Bohužiaľ to trvalo veľmi krátko. Keďže som len prerušil štúdium na 3 mesiace, na 4 mesiace to bolo, tak potom som sa vrátil do školy. Zistil som, že fúha, Slavo, už nemáš peniaze, nemáš výplatu. Si predstav, v roku 2000 som zarábal asi 4-krát viac ako moji rodičia. Hej, lebo v tej dobe sa napaľovali CDčka. Áno. V tej dobe na internátoch vládli vlastne skupiny organizovaného napaľovania, kde chlapci boli milionári, prakticky, ale teoreticky to boli študenti, ktorí mali plné gauče, CD-čiek, DVD-čiek napálených. Čiže ja som si vtedy tiež touto formou privyrábal, no a to vlastne tiež prispelo k tomu, že podľa mňa ten dvojnásobok, tú jednu polovicu platu som mal z týchto nelegálnych aktivít. Wow. Ale v tej dobe som mal neviem ani koľko rokov. 21? To nobody cares. Takže už premlčacia doba prešla. Premlčacia doba prešla, pozdravujem pána Fica a Kaliňa a všetkých na tých nesprávnych miestach. Super. A ja si pozrieme, že čo ďalšie naše AIčko vyplodilo. Čo si ty robil v roku 2000? Fú. Kamo, ja si nepamätám, čo som robil poriadne včera, a nie to, že v roku 2000. To je taká otázka, to je kopec rokov dozadu, že to som ešte asi aj študoval. Určite? Určite som študoval, že to akože, ja som nebol taký príborník vo vypaľovaní, ja som bol konzument. Si bol ten odberateľ, ne? Ja som bol odberateľ, ja som nejaké tieto veci kupoval, možno nejaké hry určite. Ale hudbu som určite počúval vtedy, takže určite som bol nejaký konzument. Možno aj nejaký tvoj vypálený disk som niekedy kúpil. Tak isto, nie? Moje isto, nie? No, tak akože ja som zase zo Starej Vsi, takže akože zase... Zo Spišskej Starej Vsi chodili ľudia na vysoké školy, väčšinou. Takže tak, akože možno dačo, hej, že teoreticky, lebo akože ku nám sa dostalo už potom vypaľovanie až troška neskôr. Viem, že kto vypaľoval, ale to... to boli iní. Ale to až, vravím, že to až neskôr. Prvé to bolo, že kde inde vypaľovali a nosili to, hej. Čiže my sme mali distribútora takého. Mali distribútora, ja som myslel na úplne iných vypaľovákov. No, tak akože to v Spišskej Starej Vsi nie. Nie, tam neboli nikdy žiadne, ani v Kežmarku, ani v Tatrách. Nie, tam nie. To je úplne čisté, samý sneh. Bielo. Veseli. Plné lesy koňov bielých. To mi pripomína tvoje zuby. Snehová bieloba. Snehová bieloba.
No a dobre, akože naviažeme na rozhovor, lebo AIčko už potom zlyháva po prvej otázke väčšinou. Takže hlúposti, keďže ono ťa nepozná, nepočulo odpovede, tak nemôže generovať ďalej. Takže a ako si sa dostal prakticky teraz do Prešova? Lebo akože sedíme tu v Prešove, hej? A akože celá tá story, ako zatiaľ sme boli v Žiline, v Novej Vsi. Tak zo Žiliny to bolo strašné v story. Potom som išiel do Spišskej, potom som sa vrátil na vysokú školu do Žiliny, zistil som, že to nemá zmysel, potom som zase vrátil sa naspäť do Spišskej, čiže k tomu končil štúdium v 3. ročníku. Bohužiaľ sa vtedy nedalo riešiť, že bakalár ani nič, to je ešte old school originál. Čiže prišiel som do Spišskej, zisťoval som, čo so životom, začal som si hľadať prácu, ako každý nezamestnaný mladý chlap, takže hľadal som si samozrejme reklamku, prácu v reklamke, našiel som si prácu v nejakej takej no-name reklamke Spišskej, ale tým pádom som sa naučil všetko od rezania reklamy, od výroby reklamy, od klasických vecí. Teraz viem, čo nechcem robiť, ale zase viem zrobiť všetko, čo sa týka reklamy. Viem komplet každý jeden pracovný postup, viem si tým pádom predstaviť výrobu, tým pádom viem prispôsobiť všetky materiály a veci, ktoré vyrábam alebo dizajnujem už konkrétnemu výslednému produktu. Čiže tú školu človek nesmie preskočiť, lebo to je to najdôležitejšie. Musí si to človek odsrať, odrobiť, zistiť, čo nechce robiť a zistiť, čo chce robiť. Ale to sa dá jedine tak, že si prejde všetkým tým. A naučíš sa všetko. No. A potom som robil, zase som robil, kým som nenašiel takých chlapcov, kamošov, počas toho, keď som robil, pracoval. No a založili sme vlastnú reklamku, robili sme pre veľké firmy, slovenské, medzinárodné a potom som odišiel z tej firmy a potom som zase začal robiť. V roku 2007 som si založil vlastnú spoločnosť, SROčku, dovtedy som bol na živnosti. No a odvtedy vlastne bojujem so životom, reálne pracujem a snažím sa podnikať. V roku 2010 som potom ešte zo Spišskej prešiel do Popradu, keď som začal robiť pre Aquacity, kreatívneho riaditeľa. Tam som strašne veľa vecí robil, 4 roky som robil na kúpalisku, ktoré vlastní Poltatier a Poltatier vlastní veci okolo kúpaliska. No a potom som odišiel z kúpaliska z Aquacity do jednej medzinárodnej spoločnosti robiť na pozíciu marketingový riaditeľ. Potom som trošku tvoril obsah, vytváral som vlastne celé produktové portfólio, rádu a tak ďalej, blablabla. Že tam som tvoril obsah, ale úplne iný obsah. Tvoril som obsah na mieru pre koncového klienta a ja som bol vlastne tým človekom, ktorý bol product owner, že vlastne vlastnil, že musel sa o to stať. Nebol som v pozícii reklamnej agentúry, tak som bol dovtedy, ale som bol v pozícii majiteľ produktu a musel som vytvoriť produkt, že by sa predával a zabezpečiť všetko od jeho financovania cez marketingové stratégie, design až po prezentáciu. A plus táto firma bola tak dobre na tom, že v podstate bola založená na financovaní, na dlhopisovom financovaní, tým pádom som dostal absolútne know-how, čo sa týka vytvárania dlhopisov a vlastne všetkých tých verejných ponúk a tak ďalej, čo mi v podstate v budúcnosti len zlepšilo moje vlastne vyhliadky na ďalších partnerov. Samozrejme, niekto zavolal. Čo je? Musím to nahrávať a prídem, dobre? Čo? Za pol hodinku a potom pôjdem domov, ale mám fixy pre teba, dobre? OK? Dobre, čau, musím končiť. Čau. Kontrola z ministerstva. Dôležitá kontrola, hej? No, dobre, máme nejakú tú tvoju story, vieme, aké máš skúsenosti, vieme, že už fakt, že
vyprofiloval si sa o to úplne, že najnižšej pozície, aké ide, hej, že vypaľovať CD-čiek až po tú najvyššiu. Vypalováky. Až po tú najvyššiu špicu. Takže máš kopec skúseností za sebou, vieš robiť de facto všetko a niektoré veci ťa bavia, niektoré veci nie a teraz sa dostávame ku tomu, že čo ťa inšpirovalo ku tomu, aby si začal tvoriť vlastný obsah a začal rozbehol toto tu fantastické štúdio? No, čo ma k tomu inšpiroval ma k tomu tá moja cesta, lebo tým, že som začal robiť na kúpalisku, to nie je len o tom, že som robil na kúpalisku, ale v roku 2010 som začal tvoriť obsah pre Aquacity. To znamená video obsah na pravidelnej báze. 4 roky som ho tvoril aktívne, či už to bolo pre Aqua alebo pre ostatných klientov z ich portfólia. No a potom som prešiel do tejto firmy ďalšej, ktorá vytvárala stavebné produkty. Zase som potreboval vytvárať obsah, ktorý bol zase niečím iný. Napríklad som vytváral AR, Augmented Reality, aplikáciu, ktorá v roku 2014, si vieš predstaviť, že v 2014 som vytvoril počas jazdy do Holandska, do Amsterdamu, kde počas cesty sme natáčali 13 referenčných videí. OK. Čiže v podstate išiel som ja, majiteľ, a išiel ešte jeden kameraman so mnou. Počas tej cesty sme natočili 13 referenčných videí. Ja som počas tej cesty na zadnom sedadle bavoráka nakreslil storyboard. Počas cesty sme v Prahe zakontrahovali aplikáciu. Z tej aplikácie bolo video robené v 5 jazykoch. Počas tej cesty vlastne, stamaďal sme odchádzali s tým, že čo mám zrobiť. Po tej ceste do Amsterdamu som nakreslil tento storyboard, mám ho ešte niekde v telefóne naslal. Okay. Nakreslil som ho na papier, ten papier som ho skenoval, v Nemecku na benzínke som ho poslal do Prahy. Cesta trvala 3 dní alebo 4 dní, kým sme to všetky veci natočili. Naspäť, keď sme sa vracali, sme mali cenovú ponuku v Prahe a podpísali sme zmluvu o vytvorení. OK. Čiže brutálny. No a nemožné na počkanie, zázraky do 3 dní, som to prešiel o jeden deň, ale podarilo sa to a každý rozmýšľal, že ako je to možné, že sme to dali nič, len proste sme si vymysleli niečo, čo malo absolútnu podporu, vytvorili sme obsah, ktorý používali naši obchodiaci, mali Augmented Reality aplikáciu, keď mali katalóg, ten s aplikáciou pracovali, ukazovali, ako funguje proces omietky a všetkého. Čiže bola to absolútna interaktívna aplikácia. Wow, v tom roku? V roku 2014. Nemyslíš vážne? Áno. Bola to jedna z najlepších firiem zase v Česku, ale zase tie ceny za tú aplikáciu v roku 2014 bolo okolo 5 000 eur sme dali za to. Pozor, to bolo tak smiešne na tú dobu finančne, že v dnešnej dobe by to stalo 50, 100 000 možno. Ja, ako sa vám to podarilo za tú sumu, akože... Tak nie, vtedy to tak bolo. Reálne tí ľudia si neúčtovali tie horibilné sumy za kreatívu. Ani si nemali za akú, lebo my sme museli vymysleť tú kreatívu. Ak som prišiel do tej firmy, som vymyslel celý princíp spoločne s majiteľom a s tými technológmi. Lebo kto videl nanomietku, ako pracuje? Nikto. Vedeli sme, ako funguje na fyzikálnych princípoch, ale nikto nevidie do nanoštruktúry. Čiže celú tú vedu okolo toho, celé to zobrazenie, ako keby si chcel zobraziť, ako sa pohybujú tvoje procesy v hlave. Ty to nejak vieš, nejak si to videl v nejakých rozprávkach a tak ďalej. Ale či to je tak? Bol raz jeden život, som nevedel, ako sa to volá. Som čakal, kedy mi povieš. Ale na nanomietku, na nanoštruktúru, že sa otepluje teplo a proste to bol nonsens. Čiže ja som musel vymyslieť celý príbeh, že by bol pochopiteľný pre obyčajného človeka, nakresliť to s storyboardom a poslať im to. To je dnes najnáročnejšia časť. No, takže toto bolo tam také moje prvé úspechy, ktoré ukázali, že viem zrobiť dačo úplne iné, ako robia všetci ostatní, lebo nezrobil som katalóg. Katalóg som zrobil samozrejme, ale ako support som zrobil aplikáciu, ktorá bola... Takže to je prakticky, tá inšpirácia prišla vtedy a už... Áno, lebo ten content sme vytvárali v roku 2014 už na dennej báze. Ja momentálne v tejto dobe vytváram možno 10 videí týždenne pre rôznych klientov. Áno. Ja sa tým neprezentujem, lebo to je obsah pre klientov. Takisto, a to je vlastne to, prečo som začal robiť a vytvárať svoj vlastný obsah. Ja som si zaregistroval prvé YouTube kanály v roku 2008-2009. Tí youtuberi, ktorí začali a v dnešnej dobe sú hviezdy, začínali v roku 2014-2016.
Čiže keby som odrobil od roku 2010 toto, čo som chcel robiť, tak v dnešnej dobe by to bolo trošku iné. Teraz je to ťažšie a tak ďalej. Ale trebalo aj pracovať. Aj. Prečo si to máš zjednodušovať, že treba si to počkať na ten správny čas, aby si to mohol zrobiť ťažšie alebo mať horšie podmienky? No ja som chcel zase začať robiť všetko sám, to znamená, že som si musel techniku nakúpiť sám, lebo to bol jeden z jedných mojich začiatkov, bolo to, že som si musel, no nechcel som, aby bol problém hľadať fotografov, lebo keď hľadaš fotografa, musíš mu povedať, čo má odfotiť, jak má odfotiť, kde má odfotiť, s čím má odfotiť, ukázať mu najlepšie ešte uhol, on potom povie 150 eur za fotku, alebo 50, alebo x. Hej. A ešte sa nedá, strašne to je, málo peňazí mu dávam, a stále je problém, tak ja som sa začal som sledovať foto, video a tak ďalej, túto scénu, no a začal som si postupne kupovať techniku a učiť sa, hej, lebo zase to nie je tak, že celý život sa učím, som samouk, takže som vedel, že musím si to odsrať. Musím sa naučiť fotiť, musím podrbať zo pár videí, musím niektoré videá robiť dobre, ale vedel som, že sa s tým chváliť nebudem, ale musel som začať. Skúsenosti. Nadobudnúť skúsenosti. Čiže niekedy som mal problém na depku, keď som mal zrobiť jedno video za mesiac. Teraz, keď riešim video, už nerozmýšľam, že musím ho zrobiť, už viem presne čo, ako na konci, ako má vyzerať v hlave. Len riešim s klientom čo, kde, ako. A vôbec to neberiem ako nejaký strašný problém. To je jedna vec, je klient. No a ten content, keď som začal vytvárať, tak som si povedal, že mrhám svojim časom, nie že mrhám svojim časom, ale čas je drahocenný a na čase vytvárať svoj vlastný content, lebo len ten ma môže posunúť k iným veciam. Hej? Tak by som to povedal. K tebe ma prisunul. Moja práca ma dostala k tebe tiež, len cez prácu sme sa spoznali. No, to je pravda. To ako ja s tvojou prácou som mimoriadne spokojný, vždy si proste prekonal očakávania, respektíve ukázal si nové očakávania, ktoré človek chce potom vidieť a dosahovať od iných, takže akože posúvaš tú laťku stále vyššie. A ja som akože z našej spolupráce stále akože veľmi spokojný. Každopádne, ako si vôbec toto tu vybudoval, hej, lebo proste keď si zoberiem, že koľko máš tu máš strašne veľa techniky a kde vôbec prišla kde je zárodok, to je možno blbá otázka, ale dám si kávu. Musím si premyslieť nejakú inú, toto dáme strich. Nejakú kávu, to si mal čaj. Kávo pič. Nie, povedz mi, čo ťa baví tvoriť najviac? Fakt, čo robíš najradšej? Najradšej robím to, čo som ešte nerobil. Neznášam robiť to, čo som už robil. Čiže snažím sa robiť stále niečo nové. Že by som sa nové niečo naučil tým, že som samouk. Nie som vyštudovaný kameraman, tak chcem vedieť všetko. To znamená, musím sa to učiť na svojich vlastných chybách. Baví ma napríklad v dnešnej dobe vytvárať obsah, ktorý má hodnotu. Toto veľa ľudí nerobí, robia videá pre videá, pekné obrázky. Čakajú, že je tu rok 2016, 2017, keď ľuďom stačilo spustiť na pesničku nejaký strih inteligentných záberov a všetci sa poserú z toho. V dnešnej dobe to tak nie je. Hej. Internet je plný krátkych videí, obsahu, ktorý je proste odpad, ale vyprodukovaný odpad pre sieť, ktorá zožerie všetko. Hej. A to ja nechcem robiť. Aj poslednú dobu ja vlastne vytváram obsah pre klientov, ktorý väčšinou je to hovorené slovo. Snažím sa dostať pre toho klienta čo najviac, čiže vytváram nové formáty pre ňo. Môže aj odborová organizácia komunikovať so svojimi zamestnancami, so svojimi ľuďmi cez video. Môže to tiež komunikovať veľmi efektívne, že nemusí zaplatiť za jedno video tisíce, ani stovky, ale môže to byť v nižších desiatkách eur, ale je inteligentné rozmýšľať dopredu, natočiť tých videí 40 za jeden deň, postrihať ich za 2 dní a všetci sú spokojní, nestrávia nad tým rok a nebudú čakať na zázrak, hej? Lebo čakať na zázrak nemá zmysel. V dnešnej dobe treba vyprodukovať obsah, ktorý je relevantný pre tých ľudí. Čiže pre mňa asi najdôležitejšie je to vytvárať obsah, ktorý ti zanechá nejakú
hodnotu v tvojom vedomí, alebo ktorý ti niečo dá. A to v dnešnej dobe robí málo kto. Preto som investoval do audio, do videotechniky, aj do audiotechniky, do svetiel a snažím sa robiť všetko in-house tak, že proste nie som závislý na nikom. Nie? Slavo, ktorá je tvoja cieľovka? Pre koho tvoríš ten obsah? Tak v prvom rade tvorím obsah pre peniaze, to znamená pre klientov, ale v druhom rade chcem vytvárať obsah pre mňa a môj podcast je o tom, ktorom sme tu, ktorý má hovoriť o tej mojej ceste. O ceste, o ľuďoch, ktorých som spoznal a ktorých chcem spoznať možno. Chcem ukázať ľuďom, že aj tak sa to dá a keď sa to nedá, tak treba 3-krát rozmyslieť, a sa to dá. Snažím sa všetko, nie že odžubať, ale snažím sa vždycky nájsť nejaké riešenie, ktoré je shodné pre všetkých. Že by to bolo inovatívne, nové, alebo čiastočne nové, že by sme vždycky tú laťku preskočili. No. Minimálne aspoň o ten milimeter. Hej? To je 1%. 1% denne, či ročne, či ak to je. Každý deň o 1%, keď sa zlepšíš počas roka, tak 1 na 365, 1,01 na 365 je 37. Čiže staré porekadlo. Keď sa zlepšíš 37% každý rok. Nie 37%, 37 násobne sa zlepšíš každý rok. Aha. Teraz som si myslel, že to je len 37%. Nie, 37 násobne. Čiže to je celkom pecka. To je super. Takže sa teraz chvíľu nemusím zlepšovať. Teraz by som si mal dať pauzu 10 rokov, alebo rok. Aspoň rok počkať, hej. Z tej kreatívy sa zaplatí všetko. A čo si? Musíš stále non-stop. Ja viem. Stále sa musí človek inovovať, všetko inovovať non-stop. Áno. A v tejto, bohužiaľ som si vybral branžu, ktorá je závislá na technike, na inovatívnosti, lebo každý dokáže vytvoriť video v dnešnej dobe cez mobilné zariadenie. Akékoľvek kvality, aj výborné, aj odpad. Je veľmi veľa ľudí, ktorí tvorí výborný obsah, je veľmi veľa ľudí, ktorí tvorí odpad. To je pravda. Čiže vytvoriť obsah, ktorý je zaujímavý pre konkrétne publikum, pre ktorý tvorím obsah, to je také know-how, ktorého sa snažím ja vlastne venovať. Aký je tvoj sen, aká je tvoja vízia tvojho podcastu? Že kde sa chceš dopracovať, ku akým číslam, alebo čo je tvoj cieľ s týmto? Vieš čo, tu nemám žiadny cieľ. Môj cieľ je porozprávať sa s kamošmi na video, že by som to mal na videu a že raz to použijem a niekde to vypublikujem. Lebo verím to, že v budúcnosti sa budeme všetci z toho nie že smiať, ale sa na tom dobre zabavíme a si povieme, takí sme boli, pozri, to z nohou kýve, toto rozpráva 3-krát sa opakuje, v podstate. Určite. A tá cesta je pre mňa dôležitejšia ako nejaké ciele. Vôbec, absolútne ma to netrápi. OK. Nevidím v tom, nemám cieľ teraz zarábať na YouTube. Nemám, nikdy som nemal. Okay. Vždycky som tvoril pre radosť, aj pre klienta, takže také klišé to je možno, a že sa to chujovo rozpráva, ale nie. Tam to pipneme, ne? Nie, nebudeme pipať. My si môžeme hovoriť, čo chceme. Tak ja len či to YouTube znesie, vieš. Tak mu treba. Nemá vypne. Nevôbec na to nebude trápiť. No. Nie som závislý na žiadnych platformách. Okrem Pornhubu. Okrem Pornhubu, ne? Každý chlap normálny, takže v pohode. Takže Pornhub, hej? Takže máš nejaký koníček. Tak máme tu gauč, vieš. Snažím sa. Aha, takže dobre. Dopracovali sme sa konečne ku tým tvojim cieľom. že aký je tvoj cieľ. Takže máš tu ako, už chápem toľko kamer, že čo tu máš, aj tú kameru z hora, že čo chceš. Si hore na si dole. A potrebuješ každý uhol. Toto vystrihneme, lebo keď si pozrie moja žena, tam pristrihne. No, ale túto časť necháme, Slavo. Toto. Keď si pozrie to moja žena, tak mi pristrihne strih
Tak si to predstavujem, to je celkom pekné. Hej, ona sa hlavne nesmie dozvedieť, že to všetko, koľko to stálo. No, to nebolo drahé určite. Nie, bolo všetko. Toto normálne. V zľave kupujem, v Kauflande. No. Minula si spomínal, keď sme boli spolu, že máš iný obchod obľúbený, ale akože aj Kaufland. Ktorý? Tesco. Áno, v Tesku som sa pomýlil. No, Lebo Kaufland mi ešte nič nedal, ani Tesco, ale čakám od Teska obálku. Asi 4,50. No, akože zatiaľ som sa dozvedel o tebe relatívne dosť, avšak neviem to podstatné, že ako prebieha tvoj bežný deň, ako vôbec tu prídeš, kedy prídeš, lebo predsa len sme v Prešove, viem, že bývaš v Spišskej Novej, si to každý deň akože tu dochádzaš, alebo ako to prebieha u teba? Čiže áno, dochádzam do Prešova každé ráno. Lebo som si povedal, že doma nie si prorokom. V Spišskej som pracoval, mal som kanceláriu, v Poprade som pracoval, mal som kanceláriu, v Levoči som pracoval, mal som kanceláriu. Ja som taký multi-instrumentalista, že snažím sa každé jedno miesto. V Prahe som mal kanceláriu, v Mníchove som mal kanceláriu. A som si povedal, že nemôžem už sa vrátiť naspäť do Spišskej, mať tam ďalšiu kanceláriu, lebo počas korony som mal kanceláriu prenajatú v Spišskej. Len to bolo také nudné a strašné. Aj keď kancelária bola veľmi pekná, tak proste človek tam musel byť sám a proste, mal som 74-rakovú kanceláriu, ktorá mala 6-metrový strop, 10 na 7 metrov. OK. Krásne, všetko perfektné, len som tam bol sám. Čiže som rok platil kanceláriu, v ktorej som nebol. Bol som možno polovicu času. Pracoval som ešte pre medzinárodnú spoločnosť, pre ktorú som pracoval posledných potom 5 rokov na pozícii marketingového riaditeľa celého holdingu. A potom počas korony sa to všetko posralo. Odišiel som z tej firmy, nie na moju žiadosť, lebo už som vedel, že už tam nie je moja cesta, nepotrebujú ma tam. Tým pádom som povedal, že konateľovi a týmto predstavenstvu som povedal, že odchádzam. Že dal som im dostatok času, skoro rok, čiže pripravil som si pôdu, všetkých ľudí, všetko som odozdal pekne, doteraz s nimi vychádzam veľmi dobre. No a som si povedal, že poďme skúsiť niečo iné, poďme konečne pracovať na sebe. Lebo na začiatku som pracoval ako agentúra, čiže som hľadal zákazníkov, pre ktorých som mohol pracovať. Potom som si povedal, to cesta nevede, lebo pracovať pre zákazníkov znamená, že pracovať so všetkými celou ich rodinou a každý z rodiny bol múdrejší než človek, ktorý 10 rokov niečo robí. Čiže som povedal, buď budem pracovať pre firmu ako in-house, alebo ako externo-interný pracovník, interim manažer, budem spracovávať všetky tieto, aj pre vás, pre teba som podobným štýlom pracoval som a vyberiem si pre firmu, pre ktorú pracujem, alebo proste nerobím pre nikoho, len pre seba. Čiže som začal pracovať pre tú medzinárodnú spoločnosť, potom som pracoval tak ďalej. No a potom medzi tým som začal rozmýšľať, že si budem vytvárať ten content sám, ale trvalo to veľmi dlho, kým som sa k tomu dokopal, lebo stále robota bola prednejšia ako ja sám. No až tohto roku si investuješ najviac do seba, to vidno. No tohto roku, hej, ale to nie len tohto roku. No, tak ako ja to beriem ako, že teraz to najviac vidno, za to obdobie, čo sa poznáme, tak teraz proste vidím na tebe, že najviac sa posúvaš vpred, čo milovými krokmi. Každý raz, keď tu prídem, vždy máš niečo nové, hej. Teraz si mi pred chvíľou ukazoval takú novinku, takú hračku, taký parostroj, tuším si tu mal. Hej, také detailik. Hej, akože to je detailik, ale proste detailik. Ktorý pomáha mne v tvorbe, vytváram obsah pre tých klientov, s ktorými pracujem na internej báze, hej. Čiže nie sú to žiadne externé firmy, ktoré si ma zavolajú, hej. Áno. Čiže, alebo ktoré mi dajú dopyt, že koľko stoja vizitky. U mňa stoja strašne veľa. Tvoj čas. Hej, môj čas. A môj čas mi nestojí na to robiť vizitky. Určite. Vám to spravím zadarmo, alebo to vôbec nerobím. Alebo robím za peniaze niečo úplne komplexné. Nechcem robiť nekomplexné veci, že by som vedel stratégiu firmy ovplyvniť, že by som vedel posunúť tú firmu ďalej, lebo
Keď chce niekto z bannerového grafika, nech si hľadá najlacnejšieho bannerového grafika alebo akéhokoľvek webového. No a... No a začal som, kde sme skončili? Že ako vyzerá tvoj deň? Môj deň vyzerá tak, že ráno sa zobudím, oblejú sa čajom. OK. Nie, ráno odveziem syna do školy, potom idem hodinu, vyčistím si hlavu, 40 minút až hodinu idem do Prešova. Nastavím si v hlave všetky priority, ktoré v ten deň chcem spraviť, pripraviť a tak ďalej, či keď mám natáčanie. Je to super, lebo za tých 40 minút si dokáže človek v hlave zrovnať komplet všetko, celý denný program, častočne, na 90%. No a potom prídem do štúdia, porobím veci, ktoré treba, alebo za klientom. A večer odchádzam smerom Spišská Nová Ves. OK. Takže... Tým, že som celých 24 rokov robím v grafike a klientom sa trebalo venovať niekedy aj 24 hodín denne, tak som na svoj strašne začal. Nemal som čas venovať sa svojmu zdravotnému stavu. A pred 2 rokmi som si povedal, že už stačilo. Je na čase sa dať dokopy, lebo mám vtedy som mal 43 rokov. Keď sa tak budem správať, ak som sa správal. Ako nie, že som sa zle stravoval, alebo prejedal, alebo niečo, ale proste moja sedavá práca a práca psychická, nie fyzická, mi boli veľkou predispozíciou na infarkt alebo na podobné neduhy. A keďže mám 2 deti krásne, 2 deti krásne, tak som si povedal, že bolo by na čase ešte dať trošku požiť. Tak som začal do seba investovať, ako nie, že začal do seba investovať, ale som sa rozhodol, že prišiel čas, že zmením niektoré veci, ktoré boli na hovno, moje zuby, napríklad začal som so zubami. Aj od nás odoberáš dosť veľa kolagénu. Áno, je to. Používam úplne. Akože ja čo ťa poznám, prvý raz, že čo zuby, ja som tvoje zuby prakticky nevidel, ty si to pekne všetko skrýval, takže akože to nebolo vidno. Ale ako ja si ťa pamätám, že proste tvoj obed bol bežný čipsy a ku tomu kola, proste to si mal akože bežne a teraz, a viem, že či si mi rozprával, že ešte to som ťa nepoznal, ale že si fajčil ako dúha, takže akože zase... No ale to bolo v roku 2009, keď som prestal. To už je 15 rokov, čo nefajčím. To som prestal zo dňa na deň, ale fajčil som 2 balíky denne. Lebo som mohol, lebo som mal vlastnú kanceláriu, 4 okná podkrovné, som mal ťah. Čiže fajčil som a som si povedal jedného dňa krásneho, že je na čase prestať, lebo som nedokázal prestať fajčiť ani na 15 minút. Okay. Tak som si povedal, buď to prestanem raz a navždy, ale postupne som nevedel prestať fajčiť. Čiže som si povedal, že tak to musím zrobiť. A sa mi to podarilo. A dokonca to bolo deň po bratovej rozlúčke, chvála Bohu mi bolo zle. Rozlúčka so slobodou, všetci sme chlastali, na druhý deň som si už nezapálil. O týždeň mal brat svadbu, tiež som si nezapálil. A tým pádom som sa snažil prestať, lebo som si povedal, že keď si zapálim ešte jednu cigaretu, tak začnem znova fajčiť. Do dnešnej doby sa toho držím. Že keby som si hovorím, že keď si zapáliš jednu cigu, kúpiš si balík. Nehovorím o tom, že som si nedal dutník, že som si nepoťahol, alebo dal som si dutník, alebo niečo iné, alebo vodnú fajku. Ale vôbec potom som si povedal, že nepokračujem, bolo to, ťaha to, lebo to je závislosť, ktorá sa dá odstrániť jedine tým, že ju nebudem podporovať, to znamená, že nezačnem. Takže toho som si vedomý a som prestal fajčiť. OK, takže prešli sme si nejak tvoju cestu do tohto a ako tu pracuješ, že ideš a ešte ty každý deň končíš večer okolo... Nedá sa ináč, keby sa dalo ináč, tak by to bolo lepšie, ale nedá sa. Aká bola tvoja najzaujímavejšia, alebo respektíve najbizarnejšia zákazka? Ja ti neporadím. Čo na mysli? Ja neviem. Ja vôbec. Nemám najbizarnejšiu zákazku. Mám najbizarnejších, Mal som klientov, pre ktorých som vytváral komplet produktové rády a ktorí mi nezaplatili.
OK. To boli bizáry, hej, proste, keď zrobíš mesiac a pol, si na tom závislý, dohodneš sa na sume, vyprodukuješ produktovú radu, komplet, celú, s logom, s brandom, so všetkým, 40 produktov, s dizajnom, s packagingom, so všetkým, všetko sa to vyrobí, príde to na Slovensko, všetko sa predá a majiteľ ti povie, že ti nezaplatí, lebo to nebolo dobre, hej. Klasický slovenský podnikateľizmus. Tradičné slovenské, hej, takže ako... Čiže to nie sú bizáry, to sú proste, že dopy a vypadni. Potom som ho stretol, som myslel, že ho skopnem zo schodov. Ale pán podnikateľ, mám apartmány a tak ďalej v tej dnešnej dobe a je to veľký podnikateľ. Čiže sú všelijakí ľudia, problém je o tom, že v dnešnej dobe si radšej poviem, že vôbec to nerobím. Ale ja som sa vtedy snažil brať každú zakázku, lebo však bolo dôležité, že by som zarobil peniaze na život. Keďže podnikám, ja som nerobil, ako nebol som zamestnaný ja ešte vo svojom živote. Keď som bol, tak možno 2 mesiace, 3. Bol som 3 mesiace počas prerušenia štúdia a potom už so mnou chceli vydrbávať klasicky, že buď na úrade a my ti budeme platiť na ruku. To je také podnikateľské baroko. Všade to tak fungovalo, možno to niekde aj funguje teraz. No ale ja som nikdy nebol taký, že by som pracoval vo firme, zamestnaný, pravidelne 8-hodinový čas. Stále som dával tým firmám viac, ale len kvôli tomu, že som sa chcel učiť. Že som samouk, že stále sa snažím sa naučiť niečo viac, ako ostatní. Super. No, je tých vecí veľa. A ja vám zase zrobím ešte veľa vecí, ktoré ešte vôbec nemôžem ani povedať, ani ukázať. No, všetko to. Čiže hej, nikdy nehovor nikdy nevieš, kde skončíš. Ja mám rád výzvy. Keď príde nejaká výzva, ktorá bude dostatočne vhodná na to, že by som zmenil vlastne ten svoj teraz momentálne denný režim alebo svoj flow, tak neverím, že ju nepríjmem. Aj zase ja sa snažím to posúvať. A druhá vec je kreatíva. Proste, keď dačo začneme, tak ja vždy prídem ku Slavovi, prídem s nejakým nápadom. Mám jeden nápad. A odídem s nápadom, ktorý sa otočí úplne naopak. Potom ešte o 360 stupňov, potom o 180 stupňov, potom zás sa pretočí. Správa zľava, špekuluje sa tak, že to je proste úplne iný nápad, ale prišiel si s nejakou myšlienkou a Slavo to dotvorí, dá ku tomu omáčky a proste je z toho niečo nové. No a ešte najviac na všetko ma baví to, že ten môj život mi vždycky dopraje nových ľudí. A najviac ma baví na tom spájať nové veci. Čiže v tom mám takú pasívu, že vlastne prepájam projekty. Hej. To je taká moja kreatíva, taká úplne iná kreatíva. Neviem, veľa ľudí si to možno nebude vedelo predstaviť, ale prepojiť. Trepnem teraz opal s motorkou, alebo napríklad prepojiť mnícha s nejakou huslistkou alebo s niečím je proste pre veľa ľudí nepredstaviteľné a v živote by to ani nespájali. Aj. Robiť s hudobnou skupinou a prepájať umelcov, ktorí vytvárajú kulisy a robia medzinárodné veci v Dubaji a títo umelci dostanú možnosť prepojiť moje kontakty s ich kontakt. Toto je level, ktorý Hej, si taký spájač, to je pravda, také lepidlo. Posúva trošku úplne iné veci, ale aj chlapci, keď ho prídu za mnou niektorí z Terabarsuku, tak za Slavom chodíme vtedy, keď chceme mať plnú hlavu nových nápadov. Prídeš za Slavom, Tomáš, prídeš za Slavom, vieš, a začneš sa rozprávať a potom taká myšlienka, toto je dobré, aj toto je dobré, aj toto je dobré. A do piče, nič sme nevybavili, kopec nových nápadov. A treba robiť. A treba robiť, aj. Alebo zase napríklad sme išli točiť jeden klip a natočili sme 3 klipy. Za jeden deň, hej? Okay. Proste jeden absolútny freestyle. Okay. A jeden bol plánovaný a jeden sme ešte natočili na mieste. 3 v jednom. To sa nestáva často. No. Ja milujem kreatívu na mieste, riešiť problémy ihneď, hej? Čiže keď má niečo odstať, tak proste ma to neprestáva baviť, hej? Ale keď mám to riešiť teraz problém, teraz problém, alebo zajtra bude ten problém, tak vtedy milujem to, že vtedy sa mi pospájajú všetky myšlienky, na druhý deň vznikne riešenie a v ten deň musí byť hotové
Toto nikto, to veľa ľudí nevie. A to sa mi snažím praktizovať. Mám rád potom, preto ja rád pracujem s tými ľuďmi, ktorými pracujem, lebo viem, že tie veci vieme aj zrealizovať. Lebo sa snažím zase robiť veci, ktoré viem. Alebo mám na nich dosah, že viem sa toho zrobiť. Nerobím veci také, že pol roka sa vyrába niečo a tak ďalej. Čiže ideálne tvoji klienti sú otvorení novým myšlienkam, Áno. s ktorými prakticky... Nezakomplexovaní ľudia, ktorí nečítajú žlté knihy, ale takí, ktorí hľadajú niečo úplne nové. Hej. OK. Super, ja si myslím, že s tou myšlienkou by sme sa mohli na dnes rozlúčiť. Že keď hľadáte priestor na nové myšlienky, príďte za Slavom a keď hľadáte kolagén a iné prášky antistresové, tak príďte za týmto. Energetické gély. A ja by som chcel teraz v tomto momente povedať všetkým ľuďom a ďalším aktérom podcastu, že som sa rozhodol každému, kto príde, odovzdať balíček, že by vedeli, čo to je kolagén od Igora. OK. A čo je antistres rituál od Igora. OK. A týmto by som chcel každého odmeniť. Neviem, či to bude schodné. Ja som veľmi rád, lebo mám na kamere teraz objednávku na stovky kolagénov a stovky antistres rituálov. Ja som strašne rád, akože Slavo, že takto si sa rozhodol. To je krásny krok, ktorý som fakt, že nečakal. Takže dám ti nejakú zľavu plus 10% prírážku, akože si to ty. Jasne. Očakávam prírážku. Vysokohorskú, keďže zo Spišskej Starej Vsi. Cez rodičnú spoluprácu. To som si minule povedal. Čiže... To sú tvoje najobľúbenejšie produkty, to akože dnes ani... Nie, to sú produkty, ktoré stoja za to. Je proste brutálny a čistý a kvalitný. Nepoznám lepšieho výrobcu ako ste vy, lebo ty si povedal, že neexistuje lepší. Takže ti dôverujem a produkt je výborný, sám ho používam. Čiže áno, odporúčam. No, s antistres rituálom si sa dostal na svoju premenu. Keď som bol stresovaný, tak som si dal sem tam. A je to pozitívne, čiže... Ja, akože rozmýšľam, že čo budeme ďalej tvoriť, hej, že v tomto, že ako viac priblížiť teba, lebo proste to by malo byť, že také pravidelné sedenie, z ktorého by sa zrobilo to prvé intro a malo by sa to natáčať na viackrát, že by sme ťa viacej poznali, lebo z tohto tu vystrihame nejaké zábery, ale aby divák dostal ucelenú myšlienku o tom, že kto vlastne si, lebo podľa mňa akože z jedného videa ťa určite nebudú poznať, budú ťa poznať akože máš... Príde Filip, zrobíme si 2 na 1. OK. Hej, ale to bude hnus. To bude fackovačka. Jo, s Filipom to bude ťažké. To bude fackovačka 2 na 1. Môžeme to tak zrobiť, neviem kedy príde. OK. No a potom to tak dáme dokopy. Dáme to dokopy. Ja si myslím, že toto nie je náš posledný počin. Určite nie. A nesnažím z toho spraviť podcast typu Truban alebo všetci ostatní, povedz mi, čo mám robiť a ja ti poviem, že to robíš dobre. Tak máš svojský štýl, máš svojský humor, máš svoj životný príbeh, máš... Za mňa je to autentické a proste reálne sa s tebou rozprávam ako reálne si, nie že sa tu na niečo hráš a proste... Ďalší podcast robíme v Prešovskom KFC napríklad. Prešovskom KFC? Radi by sme ospravili, nevieme kde je. Hej. Keď viete, kde je Prešové KFC, prosím, pošlite nám to do komentu. Okrem toho dávajte odber, like, lebo ja to nemusím, ale potrebujem. Lebo čím viac vás bude pozerať tento podcast, tak tým viac zaujímavých ľudí tu donesiem. Tomu verím. A možno príde aj Kúzelník. Alebo Peťo môže prísť. Peťo príde. Nie Peťo, ktorého sme mali, hej. Nie pán Oro, ale Peťo. Peťo musí prísť, to som už povedal. Hej, a tam sme akože zase s ním by sme mali prebrať hamburger. Čiže hamburger. A to by bol exkluzívny obsah. Tak to nikto neuvidí. To nikto neuvidí, ale uvidí. To nevypublikujeme. No. No, dobre. Taký veľmi drahý obsah. Veľmi vzácny a veľmi riskantný. Ale to akurát naserieme pol Slovenska, a keď nie 3/4. No. Ale čo, akože normálne bežne 20 000 eurový kameň budeme rezať.
Žulu. Žulu, hej. Žulu. Pomník. Dobre. Mohyla na mohyle. Ale tak akože pozri, 20 000 je teraz. Koľko to bude po vybrúsení? Možno bude 0. No, to bude zaujímavé. To bude zaujímavé, Čiže lebo... príjmam výzvu, skúsime na budúce niečo, čo tu ešte nebolo. OK. Kedy to ešte neviem, ale vy to uvidíte. Už čoskoro. Už čoskoro. Dobre. Dobre, díky moc. Som rád, že ste to so nami vydržali, aj keď to bola riadna morda. Vystriame to na minútu. Vystriame na Na 3 short. minúty. Dúfam, že sa mi to podarí. Díky Igor, že si prišiel. Ja ďakujem, Slavo, za pozvanie. A vy odoberajte, pozerajte a pošliete hlavne svojim kamošom, že takých debilov si ešte nevidel, pozri si to láskavo, hej. Počkaj, on rozpráva v množnom čísle, ale tu ako ja sa nepovažujem za debila. Nie, ešte raz. Odoberajte a pošilajte svojim kamošom, lebo taký podcast sa ešte nevideli. Tak sa mi to To páči, ešte ďakujem. nebolo. Nebolo. Dobre, díky. Nedať. Čaute. Zatiaľ, čau. Chvála Bohu. Dajte si Red Bull. Nie, podľa mňa to budeme... Ten začiatok sa mi nepáčil. Hej. Ten začiatok bol taký ohovne. S tým majíčkom, pičovina. Nemožno som ani nahrával až. Klasika, ne?